rozhodla natočiť ďalšie video, keďže som pekne namalovaná a už nikam nejdem. Takže toto video bude o mojich rúžoch. Mám ich veľké množstvo, rúže milujem. Keď ma čítate pravidelne, tak viete, že mám väčšinou na perách stále nejaký rúž. A teda vám ukážem svoje obľúbené, možno neobľúbené nemám, ja mám rada skoro všetky rúže. Takže ale uvidíte, ktorých mám najviac a ako ich skladujem. Takže skladujem ich v takejto krabici, ktorá je pôvodne krabica od dezertu, nejakého, neviem odkiaľ, dala mi ju mamka, samozrejme ja som si ju pekne oblepila, aby mi vlastne ladila do izby. A mám ich také majú šufličky a tu mám vlastne pekne uskladnené svoje rúže. Ako vidíte, je ich veľa. Dole mám rúže, vlastne tvoria dva rady a hore mám pomady. Túto krabičku mám na komode, ktorá je tam. Vyťahnem si šuflík, nájdem si veľmi rýchlo, ktorý rúž chcem. Je to pre mňa určite lepšie, ako keby som ich mala mať v nejakej krabici zvislo, pretože tým pádom nevidím presne, ktorý rúž chcem. Takže najradšej, to už ste si mohli všimnúť, a vlastne najviac mojich rúžov je práve od Maybelline. Mám veľmi rada radu Color Sensational, pretože tieto rúže sú matné, čím myslím, že sú pestré bulietok, samozrejme trošku sa lesknú, ale sú, ako to mám povedať, jednoducho nevysušujú pery. A veľmi dobre voňajú, čo je u mňa dôležité, jednoducho nie je to klasická tá vôňa rúžu, viete, z ktorej je mnohým ľuďom zle a ja ich teda tiež nemám veľmi rada, ale naozaj tieto rúže od Maybelline majú výborné krytie. Naozaj tá farba, ktorú vidíte v obchode, tak tú farbu budete mať aj na perách. Dlho vydržia, zvlášť keď si ich nanesiete správne, čo znamená vrstva rúžu, púder, nie pudrenkou, ale nejakou vreckovkou, alebo keď pudrenkou, tak tú pudrenku potom používajte len na rúž. A potom zase rúž a zase puder. No a s touto vrstvou teda vydrží ten rúž na perách naozaj dlho. Ak nie jete jablko. Kto niekedy skúšal jesť jablko s rúžom, zistil, že je to blbosť. Pretože napríklad ja, keď jem jablko s rúžom, tiež sa mi to stáva, tak mám ten rúž na brade, na nose, všade, aj na jablku. Takže v konečnom dôsledku zjem asi viac toho rúžu ako samotného jablka, takže nie. Jesť jablko s rúžom nie je dobrý nápad. Takže začnem prvým a mojim najobľúbenejším odtieňom, ktorým je, počkajte, zobral som nesprávny, 521 a volá sa Lady Red. Je to teda naozaj klasická červená, mne už sa minula a je naozaj super. Ja, ako vidíte, som ju používala veľmi veľakrát a veľmi často, pretože je naozaj jednou z mojich obľúbených. Tá farba mi vyhovuje mi štruktúra a vyhovuje mi hlavne vôňa celkovo týchto rúžov, pretože sú veľmi príjemné. Nie je to taký ten klasický rúž, viete, ale naozaj pekne voňajú, pekne držia na perách, takže u mňa veľmi zatiaľ nemajú konkurenciu. Druhým mojim obľúbeným odtieňom je 906 Hot Plum. A tento rúž som dostala na narodeniny od Folly. Ona samozrejme vždy vie, čo ma poteší a momentálne som si k tomuto rúžu objednala aj kabelku. Teším sa, keď ich budem nosiť spolu. Naozaj tento rúž je taký fialkový, taký rúžovo-fialový, veľmi pekný, taká tmavá rúžová a mne sa veľmi páči, takisto ho nosím veľmi často. Potom tu máme úplne takú rúžovú Barbie, rúžovú svetlu, odtieň 900, Pink Pop. A takisto patrí medzi moje obľúbené, hoci moja mama tvrdí, že veľmi nemá rada na mne rúžové rúže. Je pravda, že ich nosím skôr v lete, sú také funky, proste také zábavné na leto akurát, takže tiež túto 900 používam skôr v lete, poprípade vtedy, keď si dávam svoju baby pink kabelku, keďže ja rada ladím rúže ku kabelkám. Takisto tu mám potom odtieň 904 Vivid Rose, ktorá je taká červeno-rúžová,
taká veľmi zaujímavá, ale priznám sa, že ju nepoužívam až tak často. Mám skôr rada odtiene, ktoré vyslovene majú ten, viete, jeden oteň je niečo medzi tým, takže presne ako je tá fialková alebo tá svetlo-rúžová a červená, tak to prosím viem, že to je červená, rúžová, fialová a tak to mám rada. Takéto medzi otiene až tak moc nemusím, ale zase tento som si kúpila nedávno, som chcela niečo jemnejšie od červenej. Potom tu mám tieň 422, volá sa Coral Tonic, takže je to typická korálová farba, takisto veľmi vhodná na leto, po prípade v kombinácii so svetlomodrou farbou sa mi veľmi páči, taká svieža, takže super. A teraz mám napríklad na perách 108 Pink Pearl, čiže ružová perla, keby niekto nevedel. A tento rúž používam rada práve vtedy, keď nemám veľmi náladu na výrazné farebné rúže, čo je málo kedy, ale stáva sa to napríklad práve dnes a ten je naozaj veľmi pekný. Dokonca ho mám dvakrát, je to taký každodenný rúž a veľmi, veľmi super, ako väčšinou je skôr vhodný, keď si výrazne namalujete oči, dymové líčenie a potom už iba vlastne jemné pery. Ja síce oči dneska namalované výrazne nemám a málo kedy ich mám, ale používam ho aj tak veľmi, veľmi rada. Čo ma však sklamalo z tejto Color Sensational rady je kolekcia Popsticks. Sú to vlastne priesvitné rúže, voňajú pekne o tom potom, ale nevydrží na perách absolútne nič. Vysušuje pery a farbu nedáva žiadnu, takže mňa naozaj táto rada sklamala, hoci má pekný obal, ako celkovo tieto rúže od Maybelline, ale naozaj proste mi nevyhovuje. A to ma veľmi zaujalo to, že je to priesvitné, wow, chápete, takže také na zjedenie, ale naozaj asi by som ho skôr zjedla, ako si ho dávala na pery, pretože mi vôbec nevyhovuje a vôbec ho nepoužívam. Potom je tu taká jemnejšia rada, takisto od Maybelline Color Whisper. Mám teda dva odtiene. Tieto rúže sú skôr ako balzamy na pery, ktoré farbia. Farbia jemne, záleží od toho, koľko vrstiev si dáte na pery, ale sú skôr také naozaj ako balzamy. Ja veľmi rada používam odtieň 150. Takže je to taká výrazná neónová rúžová, ale na perách teda až taká neónová nie je. A potom ešte mám takú jemnú fialkovú odtieň 210. Tu používam teda menej. Väčšinou, keď si nechcem dávať rúžový rúž, ale iba tak jemne si dať niečo na pery, tak používam práve ten Color Whisper. Tak, aby som stále nerozprávala iba o jednej značke, samozrejme mám rúže aj iných značiek a teraz vám o nich trochu poviem. Začala by som rúžmi Astor. Mám dva. Jeden som si kúpila, ešte patrí moje prvé červené rúže. Je teda trošku tmavšia táto rúžová, je to odtieň 201, ale nemám rada až tak tieto rúže od Astoru. A druhý odtieň je 103, to je taká lesklá, svetlo-oranžová alebo telová, ale je s trblítkami a ja rúže s trblítkami nemám vôbec rada, takže ich nepoužívam a nepoužívam ich práve preto, pretože pery podľa mňa vysušujú tieto Astory a voňajú ako typický rúž. Takže ja naozaj ani za tú cenu by som si už viackrát vlastne rúž od Astoru nekúpila. Ale napríklad mám tu potom drahší rúž od Art Deco, takýto s krásnym zrkadlovým obalom a ten patrí medzi moje obľúbené. Kúpila som si ho v 18 a mám ho teda už naozaj dlho v parfumérii. Vtedy bolo naozaj veľmi moderné, ako prišiel ten boom oranžových rúžov a ja som nikde nevedela žiadny nájsť ako v DM-ku alebo v drogerii, takže som už vlastne išla do parfumérie. A kúpila som si rúž za 18 €, čo je pre mňa naozaj dosť. Takýto nádherný, výrazný, oranžový Art Deco rúž. Vonia príjemne, tak jemne, púdrovo. A veľmi sa mi páči a rada ho používam, takže za tú cenu naozaj toto je môj najdrahší rúž a je
jeden z mojich najobľúbenejších určite. Avšak pokiaľ ho napríklad nechcem brať niekde vonku, pretože sa bojím, že ho stratím alebo také niečo, tak za náhradu mám klasicky tento She rúž, ktorý má podobnú farbu a väčšinou ako ten Art Deco vydrží dlho, takže potom keď idem už iba na taletu, si trošku vlastne prejdem tú farbu práve týmto She rúžom. Medzi ďalšie moje obľúbené farby patrí rúž Sephora, ktorý má odtieň R23 a je to tento bordový rúž. Je naozaj super, dostala som ho od Folly z Ameriky, veľmi som ho chcela a používam ho teda hlavne na jeseň alebo k all white lookom. Podľa mňa to vyzerá úplne skvele, vlastne ste celé v bielom a máte tmavé pery, takže takisto tento rúž používam veľmi, veľmi rada. Kvalita mi takisto vyhovuje, aj vôňa. Možno pery trošku vysušuje, ale pokiaľ použijete balzam, tak je to úplne v pohode. Takisto mám jeden rúž od Rimmel z kolekcie Kate Moss, odtieň 02. A tento rúž je taký čerešňový, by som to nazvala tú farbu takou čerešňovou. Je veľmi príjemný, naozaj, ako páčia sa mi tieto rúže od Kate Moss, ale keby som sa už mala vybrať, tak si vždy kúpim proste radšej Maybelline, pretože ich mám radšej. Potom tu mám ešte dva rúže od Miss Sporty, keď som bola mladšia, tak som veľmi holdovala tejto značke. A páči sa mi ich vôňa, aj keď je to niečo medzi rúžom a takouto príjemnou žuvačkovou vôňou, stále je to OK nejako u tých Astorov. A napríklad konkrétne odtieň 009 je podľa mňa skvelý ekvivalent k rúžu od tej 900. Taká tá typická Barbie rúžová. Takže pokiaľ napríklad nechcete investovať hneď do toho Maybelline rúžu, síce nestojí veľa, ale na skúšku, keby ste chceli, ako vám sadne táto vlastne Barbie rúžová farba, tak kľudne choďte do týchto Miss Sporty rúžov, sú podľa mňa v pohode. A najnovšími vlastne prírastkami do mojej rúžovej zbierky je kolekcia Pure Reds, ktorá sa dostane do obchodov teraz v novembri a vlastne je to taká tá celebritná kolekcia, nádherný obal, musím povedať, taký ako keby potiahnutý kožou, ale samozrejme je to umelá hmota, ale imituje kožu. A vlastne toto zlaté jadro, veľmi sa mi páči. Môj obľúbený odtieň je práve od Jennifer Lopez, pretože je to taká typická červená. Takže je to taká typická červená a veľmi, veľmi sa mi páči. A čo sa mi ešte páči na týchto rúžoch, že sú naozaj také zamatové, úplne iné ako rúže, ktoré používam doteraz a sú matné. Nie je potrebné použiť absolútne žiadny púder, sú naozaj vyslovene matné a obsahujú jojobový olej, takže pery vyživujú a nevysušujú, čo je podľa mňa perfektné. A naozaj aj kamarátky mi vraveli, že je to super, vidno, že je to vlastne iný rúž a perfektný naozaj. Jediné, čo mi vadí, je tá vôňa. Teda skôr taká tá rúžová, typický rúž, hej, no ale stále lepšie ako ten Astor, to sa mi vôbec nepáči, ale som ochotná to prežiť kvôli tomu, že som veľmi spokojná s tým, čo robí na mojich perách a ako vyzerá. Mám ešte takisto od Blake odtieň, ale ten mám teraz niekde v kabelke a nechce sa mi ho vyberať. Skočila som si do izby ešte k Folly, pretože som si spomenula, že má rúže, o ktorých vám rozhodne chcem povedať. Sú to rúže Flormel. Pokiaľ hľadáte naozaj, ale naozaj extrémne výrazné farby, vyslovene neonovú rúžovú, tak vám odporúčam práve tento Flormel rúž. Je to extrémne neonová rúžová farba odtieň L05. A nielen, že je výrazná farba, ale takisto to prekusne ten rúž aj to jablko, takže veľmi, veľmi dlhotrvajúci. Idem na party, môžem piť, keď chcem, môžem sa s niekým aj boskávať a ten rúž drží a drží, môžem si dať aj to jablko a ten rúž mám stále na perách. Dokonca ešte aj keď prídem domov, lahnem si do postele, odlíčim si ten rúž, tak aj napriek tomu mám ten rúž ešte stále na perách. Jednoducho to je nezmer a veľmi dobrý, mne sa páči.
Takže s ružmi by to bolo asi všetko. Predstavila som vám svoje najobľúbenejšie a tie, ktoré používam najčastejšie. A teraz by som sa presunula k balzamom, ktorými celá moja vášeň k rúžom začala. Keď som bola mladšia, mala som veľa balzamov, teraz ich mám ešte viac, ja som na balzamoch závislá. Bez balzamu nevyjdem z domu. Keby sa ma niekto spýtal, čo musím mať stále pri odchode z domu, tak je to rozhodne balzam na pery, pretože keď ja nemám balzam na perách, tak som nervózna. A keď som hladná, tak som tiež nervózna, ale viac som, keď nemám balzam na pery, to je proste hrozné. A verte tomu, že sa mi to občas stáva, hoci sa snažím mať balzam v každej kabelke, v každej taške, tak občas sa mi stane, že žiadny nemám pri sebe. Ale na druhej strane potom sa mi niekedy stáva, že mám jeden v taške, jeden vo vrecku na nohaviciach a druhý vo vrecku v bunde, takže mám niekedy pri sebe aj 3. Veľmi rada používam takéto vlastne pomady z DMK, Balea, plus tiež z DMK, neviem to vysloviť, keďže je to po nemecky, ale nájdete tieto pomady v detskom oddelení, stoja asi euro. Mám ich, to sú presne tie pomady, že keď ich stratím, nič sa nestane a majú ich stále v nových a nových farbách, príchutiach. Oni teda nikdy nefarbia, ale teda stále sú nové edície týchto pomád. Ja mám napríklad teraz takúto jemnú rúžovú s vtáčikmi na obale a volá sa to Neverending Story. Takže mám ju na nočnom stoliku a používam ju doma. A takisto túto jahodovú, áno, takže tá tak jahodovo-kokosová, akože musím povedať, na perách nejak extra dlho nevydržia, práve preto ich mám doma. Idem spať, dám si to večer na pery a vlastne mi to nevadí. Alebo vravím, keď niekam idem a obávam sa, že by som tú pomadu mohla stratiť, tak si proste vezmem takéto vlastne tieto pomady. Veľmi dobrá pomada, ktorá vydrží dlho, na rozdiel od týchto z DMK, ktoré kvalitou vypovedajú vlastne za svoju cenu, tak je pomada od Panthenolu Forte, od Altermedu. Má takýto vlastne obal. A vonia úžasne, proste naozaj úžasne, tak medovo obsahuje beta-karotén a aj depanthenol, keďže je to od Panthenolu Forte. A naozaj stačí mi naniesť jednu vrstvu a vydrží mi extrémne dlho na perách, takže toto je jedna z najlepších pomád, ktorú som kedy mala. Jediný problém je, že keď je príliš teplo, tak sa vám proste roztopí. To sme ju mali na dovolenke z Folly a keď sa ju vyťahli z tašky plážovej, tak sme si ňou mohli natrieť celú tvár. Ale za to vydržala dlho, no len trošku asi nedomysleli, že keď sa to predáva v lete, tak by to možno mohlo byť trošku tuhšie. A inak v pohode, no. Ďalší taký z tých lepších balzamov, ktorý mám, je L'Occitane balzam, ktorý obsahuje 10% bambuckého masla a je naozaj veľmi, veľmi dobrý. Mám ho doma na stolíku, kde mám počítač, takže keď idem okolo, tak si proste môžem napomadovať pery. Von ho veľmi nenosím, pretože vlastne ja mám na každú pomadu svoje miesto, okrem tých, ktoré mám v šuflíku, takže stále mám jednu na nočnom stolíku, jednu na stole tu a doma v Košiciach je to viac menej to isté. Proste ja musím mať stále v každom rohu nejaký balzam, inak chodím ako splašená po dome, kde je balzam. Takže áno, toto mám stále. Takéto špeciálne edície, ktoré mám takúto Coca-Cola pomádu, ktorú som dostala od Folly. Keďže Folly, ja vravím stále, keby mohla byť chlap, tak s ňou chodím, pretože vždy mi presne vybere darčeky, aj niektoré z tých rúžov, ktoré som vám ukazovala, som dostala od nej a aj túto Coca-Colovú pomádu, ktorá vonia ako Coca-Cola a to je jej prednosťou. Samozrejme, opäť nemôžem tvrdiť o nejakej extrémnej výžive pier, ktorá by vydržala dlho, ale je to super, jednoducho dám si pomádu, je to ako kola a to kolu nepijem, ale no proste dieťa z východnej Európy je nadšené z pomády, ktorá vonia ako kola. Tu istú mám aj od
pri chuti Nesquik, čo je takisto super. A tieto pomády priťahujú pozornosť dievčat, nie chlapcov, dievčat. Viete, proste wow, kolová pomáda, chápeme sa. Ďalšia vec, takisto pomády s príchuťmi sú tieto Hurraw, alebo Hurraw, no proste, už som o nich raz robila vlastne recenziu a sú vlastne naozaj čisto bioproduktov, prírodných produktov, s perami robia zázraky, tieto vám ich naozaj vyživia. Ja mám metovú príchuť, takýto zelený obal pekný, dokonca tam má aj chladivé účinky a potom mám samozrejme príchuť čaj. Keďže ja mám rada aj čaj latte a všetko, čo je čaj, to mám rada, takisto ako všetko kokosové a táto vonia naozaj tak spicy ako korenie, veľmi sa mi to páči. Ale nepoužívam ich často, keďže si ich veľmi vážim, pritom by som mohla, ale pri tom mojom množstve pomád, tak sa to proste úplne nedá využiť. Tak, posledná vec, ktorú vám v tomto vyčerpávajúcom videu poviem, je tá, že si teraz niečo povieme o balzamoch od Maybelline Baby Lips. Sú to nové balzamy na našom trhu, mám ich teda celkom dosť a momentálne prebieha giveaway, takže dúfam, že sa zapojíte. Sú to naozaj pomády, ktoré nielenže dobre voňajú a pekne vyzerajú, ako lentilky, tak naozaj aj tie pery vyživujú a vám tak schladia ten povrch, čiže sú napríklad veľmi vhodné pod rúž. Ale môžete ich používať aj iba tak, naozaj sú proste skvelé, mňa veľmi, veľmi bavia. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Foli akurát prišla domov, tak idem uvariť polievku, ktorú som mala variť počas toho, ako som natáčala toto video. Ale chcela som natáčať video. Takže naozaj dúfam, že bolo naučné, poučné. Pokiaľ máte na mňa nejaké otázky, tak mi ich napíšte dolu pod komentáre, ja vám veľmi rada odpoviem. Dúfam, že teda som vám fakt predstavila všetky rúže, na ktoré sa ma pravidelne pýtate v postoch. Tak aspoň teraz budete mať to všetko v jednom videu, čo konkrétne používam, pretože to sú práve tie rúže, ktoré používam vo videách. A takisto ešte vám chcem povedať, že pokiaľ máte na mňa nejaký, teda pre mňa nejaký tip ohľadom rúžov, pomád, hoci čoho, čo si môžem dať na pery, tak mi to napíšte, ja budem len rada. Takže majte pekný deň a som veľmi rada, že ste si toto video pozreli celé. Bye bye!